No pome. Sa ide s nami, alebo nejdeš? Húbe. A ty cez potok pôjdeš. No tak na to sa teda pozriem. Aj keď bolo 7 hodín, ale na to sa musím pozrieť. Ja chcem fajčiť a ja musím to aj nosiť. No ale pome už. Ty máš tu A reumu? doliť môže. Kurva, super. Ale penaženku populi. Hlava odúčela. No mi nám pomôž konečne. Kde ho môže? Postav ho Zdeno. A nech tam padnete. Normálne, spojne. Mi nám pomôž. Za chvíľu je tma do piče.